Jirkuš, ako hodnotí svoj výkon v súťaži? Tak povedal by som, že trošku slabší ako zvyčajne, ale na to, aký je to veľký pretek, si myslím, že som to zvládol tak ľahko nadprímerne na mňa. V porovnaní s ostatnými súpermi, ktorí tu sú, máš oveľa menej medzinárodných skúseností. Mohlo sa práve to podpísať pod to, že ti to dnes tak nevyšlo, ako vieš zastrieľať? Ja si myslím, že určite áno, pretože ja potrebujem takú istotu, takú rutinu v tom preteku a na každej novej súťaži jednoducho je to nové prostredie, noví rozhodcovia, raz púšťajú hudbu, raz nepúšťajú hudbu, iné nasvetlenie, čiže takú variabilitu by som potreboval nabrať do skúsenosti. Možno aj tá hudba je takou novinkou na streľbe, už si sa doteraz s ňou stretol na športovisku? Áno, na majstrovstvách Európy. Tam mi napríklad tá hudba trošku pomohla. Tunák, zvukár, to bohvie ako nezvládal, raz to išlo na hrad, raz to išlo potichšie, čiže bolo to také, nedalo sa na to bohvie ako prispôsobiť. Po pristrieľaní, čo si ešte vnímal okrem hudby? Určite som sa zameriaval na dýchanie, na cieľník a mušku, že či je zrovnaná, a potom celkovo na načasovanie toho výstrelu, aby bol zase tam bola taká rutina. Aké veci ti vyšli a aké naopak nie počas streľby? Tak určite nie som spokojný s robotou. Prvé dve položky napríklad som mal neskutočný tras v ruke. Kým som sa cez ten preniesol, tak vlastne trvalo to priveľmi dlho, ale potom si myslím, že som dýchanie zvládol, mierenie celkom v pohode a spúšťanie potom ešte treba doladiť také muchy. Ako sa ti páči celková atmosféra hier a čo máš v pláne teraz po výkone? Tak atmosféra je podľa mňa veľmi príjemná, je to pre mňa niečo nové, tým pádom vlastne v kuse sa učím, v kuse niečo, nejaké informácie naberám. A čo spravím, tak pravdepodobne si pôjdem dať vodu, lebo som strašne smedný. A v ďalších dňoch? V ďalších dňoch určite budem chcieť pobehať rôzne športoviská, pozrieť našich reprezentantov, ako sa im darí. Pán tréner, ako ste spokojní s Jirkušovým výkonom? No tak na tejto olympiáde Buenos Aires som naozaj spokojný, nakoľko sa jedná o prvý veľký, veľký výsledok a veľký výkon v takom preteku, ako je olympijské hry. Nakoľko najväčší výkon mal na majstrovstvách Európy 563, čiže pokles o tých 9 bodov nevidím tak katastrofálne ako tento výsledok, čo strelil na tomto veľkom podujatí. Čo mohlo spôsobiť ešte lepšie skóre? No tak lepší výsledok určite by spôsobilo, keby mal možnosť štartov počas sezóny na nejakých lepších podujatiach, nie okrem našich extralík, čo súťaž v súčasnosti prevádzame, a z českých pohárov, ktoré sa zúčastňujeme, a to je všetko. Čiže jediné preteky veľké toho roku mal svetový pohár juniorov v nemeckom Súle. Jozef, ako hodnotíte vystúpenie Jirkuša Vengriniho? No tak v prvom rade musím ho pochváliť aj prácu pána trénera Jana Kríška, že sa cez veľmi vážne a ťažké nominačné kritériá dostali do Buenos Aires, lebo to nebolo jednoduché, ľahké. A súdiac podľa toho priebehu preteku si myslím, že ten chlapec ukázal aj nejaký potenciál. On, od neho sa neočakávalo, že dostane sa do finále, respektíve dostane sa na nejakú medailovú pozíciu. Ale buďme ešte trošku skromní v tejto fáze jeho športovej kariéry. Akceptujme aj to, že prichádzajú v tom preteku momenty, kedy tá nervozita asi predčí tú techniku. Ale Jirkuš bojoval, bolo vidno aj to nasadenie, aj s trénerom dobre zvolená taktika a predviedli na teraz asi na čo majú. Je samozrejme otázkou, či siahali alebo vedia, akým spôsobom sa dostať ďalej, ale to všetko bude sa riešiť až v tréningu. V každom prípade Buenos Aires je vynikajúca skúsenosť pre nich, aby zažili tú olympijskú atmosféru.